Tak nie, že by neboli na svete aj dôležitejšie veci, ako je život, dielo a hlavne osud Roberta Fica. Ale každopádne to, čo sa odohralo včera, teda v stredu v slovenskom parlamente počas hlasovania o tom, či sa bude musieť Robert Fico postaviť pred sudcu, ktorý rozhodne o jeho väzbe alebo nie, tú situáciu na Slovensku dosť jasne popísalo. Dnes tu so mnou sedí Matúš Kostolný, šéf-redaktor denníka N. Dobrý deň. A Štefán Hríb, môj šéf a šéf-redaktor Týždňa. No tak Matúš, ako to ty vnímaš? To hlasovanie včerajšie? To, čo sa stalo. No, myslím si, že poslanci opäť raz ukázali, že nie úplne celkom rozumejú tomu, že čo je ich úloha. Ich úloha nebolo posudzovať, či je Robert Fico vinný alebo nevinný. Dokonca nebola ani ich úloha ani to, aby posudzovali, či polícia má dosť dôkazov alebo nemá dosť dôkazov. Oni mali vydať Roberta Fica súdu a súd mal rozhodnúť o tom, či má ísť do väzby alebo nemá ísť do väzby. Mala to byť vlastne prvá príležitosť, keby súd rozhodoval o tom, že či ten prípad Robert Fico má dostatočne silné dôkazy, argumenty. My vieme z paralelného prípadu Roberta Kaliňáka, keďže oni sú v jednej partii. Vieme, že tam súd považoval to za dostatočne dôležité na to, aby išiel do väzby. A pri Robertovi Ficovi to zrazu nejde. Čiže poslanci to myslím, že nie úplne pochopili, že aká je ich úloha. Trocha si ukradli navyše moci, ako by mali mať. Ale v skutočnosti nie je až tak dôležité. Z hľadiska Roberta Fica. Jednoducho zatiaľ všetko nasvedčuje tomu, že napriek tomu, že ho poslanci nevydali, tak smeruje k tomu, že bude stať pred súdom a tam bude musieť vysvetľovať, čo robil v minulosti. Dobre, no ale niečo to vypovedá o stave teda tej koalície a samozrejme aj opozície. O čom to vypovedá? Tak tá koalícia nás klame, keď sa tvári, že má ešte stále takmer ústavnú väčšinu, pretože teraz už formálne má iba 88 hlasov, ale v princípe aj s tými všetkými malými satelitmi, ktoré obiehajú okolo nej, tak stále vlastne by mohla mať ústavnú väčšinu. Realita, a nie len toho včerajšieho hlasovania, ale ďalších hlasovaní z minulosti pri reforme nemocníc, reforme súdnej mape a neviem čo všetkom, sa ukazuje, že tá koalícia nie je jednotná a nefunguje tak, ako sa tvária, keď nás chcú presvedčiť, že vlastne všetko je v poriadku. Čiže to je prvé zistenie o fungovaní koalície. Druhé zistenie je to, že sa potvrdilo, že Boris Kolár mentálne a povedal by som, že základným nastavením nie je v skutočnosti členom protikorupčnej koalície. On má oveľa bližšie k tým ľuďom, ktorí sú stíhaní a sú momentálne postupne obviňovaní. A teraz absolútne neomylne sa také zachoval znova, čiže Boris Kolár a všetci jeho poslanci sa postavili na stranu Roberta Fica a v podstate je to jasné prečo, pretože oni chápu, že jedného dňa môžu byť stíhaní aj oni, čiže vlastne chcú nejakým spôsobom vytvoriť pokračovanie takej tej tradície, ktorú párkrát teda narušil parlament, ale pokračovanie tej tradície, že politici navzájom, to je nejaká falošná stavovská solidarita, lebo asi to majú aj iné profesie, tak aj politici sa navzájom chránia a považujú to za dôležitejšie. A potom sa za samostatnú zmienku stojí samozrejme Igor Matovič, pretože... K tomu sa dostaneme. Dobre, Štefán. Tak ja som si po tom hlasovaní prečítal vyjadrenia viacerých politikov a politických strán a tie vyjadrenia boli strašne dramatické. Aj v rámci koalície boli vyjadrenia, že týmto vlastne stratila zmysel tá koalícia a už nie je protikorupčná tá koalícia. Tak? A zase naopak opozičné, ktoré hovorilo o víťazstve, neviem, pravdy a spravodlivosti. Tak odhliadnúť od týchto komentárov, ktoré sú všetky nadnesené, prehnané a často veľmi nepravdivé, tak akože skúsme povedať, že čo sa vlastne stalo. Robert Fico ako opozičný politik je stíhaný. Obvinený. Jeho kolega Kaliňák je väzobne stíhaný, pretože je v kolúznej väzbe, lebo sa podľa aj sudcu, nielen podľa dozorového prokurátora a vyšetrovateľa, ale podľa sudcu, ktorý o tom rozhodoval, je rozumné sa domnievať, že by mohol ovplyvňovať svedkov. Teraz môžeme sa my domnievať, ktorých svedkov, čo myslí vyšetrovateľ, ale to my nevieme.
Ale sudca, keď si to preštudoval, tak dospel k záveru, že by mohol ovplyvňovať svedkov. A teraz v tej istej veci, ten istý prípad, druhý človek, tak je rozumné predpokladať, že vyšetrovateľ aj prokurátor majú ten istý dôvod a bolo by rozumné predpokladať, že sudca bude uvažovať podobne alebo zváži, že možno nie. To je rola sudcu, nie nás, nie politikov, nie parlamentu. Čo sa stalo? Parlament nezískal, teda v parlamente sa nenašlo dostatok poslancov na to, aby tam Fico, aby ten sudca mohol rozhodnúť Robertovi Ficovi. Dobre. Teraz tie komentáre politikov nechajme bokom. Ale to samo o sebe ešte nič neznamená. Akože v skutočnosti to nie je ani koniec demokracie, ani koniec, ja neviem čoho, protikorupčného ťaženia, ani koniec zmyslu tejto vlády. Je to veľká prehra, aj taká akože symbolická. Je to taká vec, že tak Fico je ten, voči ktorému sa celá tá koalícia vymedzovala aj pred voľbami, čiže je to taká symbolická vec. Ale fakticky to není koniec všetkého, lebo to stíhanie, to vyšetrovanie pokračuje, iba nebude môcť rozhodnúť sudca o kolúznej väzbe. Dobre, čiže čo hrozí? Hrozí, že na rozdiel od Roberta Kaliňáka môže Robert Fico ovplyvňovať svedkov podľa vyšetrovateľa a podľa dozorového prokurátora. Dobre, teraz ľudia si hovoria, sú také názory, že ale jak môže ovplyvňovať svedkov, však ich už všetkých poovplyvňoval za 2 roky, tak akých svedkov. No, tak trocha som o tom rozmýšľal, že kto sú svedkovia? Vieme, kto sú tí svedkovia? Že svedkovia čoho? Svedkovia tých činov, ktorému kladú za vinu vyšetrovateľ a dozorový prokurátor. Tak v tom spise 101 stranovom, ktorý koloval, je veľa ľudí spomínaných rôznych, vrátane Erika Tomáša, vrátane všelijakých niepolitikov, podnikateľov, všelikoho. Niektorí z nich sú dnes vo väzbe, niektorí sú na slobode, niektorí sú obvinení, niektorí nie sú obvinení. Je tam veľa ľudí. No a teraz, že ako by mohol ovplyvňovať týchto svedkov? Ja mám takú kacírskú myšlienku, že viacerí potenciálni svedkovia nebudú svedčiť proti Robertovi Ficovi, pokiaľ budú mať pocit, že je stále veľmi silný, môže vyhrať budúce voľby, vrátiť sa a všetko vrátiť späť. Lebo vtedy, keby proti nemu svedčili, tak vlastne by ohrozili seba o 2 roky. Dobre, a teraz, keby bol v tej kolúznej väzbe, to je moja úvaha, tak je pravdepodobné, že viacerí z tých svedkov by si povedali, že aha, tak to už není tak, že on ide vyhrávať voľby, to už ide tak, že tu pôjde o to, či bude zavretý za trestné činy zneužívania právomoci verejného činiteľa a ďalšie. A vtedy by potenciálny svedok si mohol povedať, že tak v tom prípade ja idem vypovedať, lebo ináč mne hrozí trestné stíhanie a ďalšie veci, keďže som bol súčasťou tej skupiny. Takto si ja vysvetľujem, s nikým som sa o tom nerozprával, ale takto si vysvetľujem postoj vyšetrovateľov a dozorového prokurátora, že prečo by mala byť kolúzna väzba. Dobre, sudca by o tom rozhodoval. Dobre, toto hrozí teraz, že zjednodušene povedané, asi bude trocha menej ochotných svedkov. Tak by som to typoval. Ale to neznamená, že nebudú žiadny. Viď Zoroslav Kolár, o ktorom by som povedal, že nikdy sa neprizná. A zrazu sa priznal. Neviem prečo. Neviem, čo tomu presne predchádzalo. Ten prípad je troška iný. Ale povedal, že áno. Dovtedy hovoril, že nedal ten úplatok a teraz hovorí, že dal. Čiže keď sa takýto typ prizná, tak si viem predstaviť, že aj ďalší iní ľudia sa priznajú. Čiže je to rozhodnutie parlamentu trocha znižuje počet možných svedkov, si myslím, ale neznižuje ich určite na nulu a nie je to prielom v tom celom. A ešte jedna poznámka k tomu, že teraz sa zastanem takých politikov alebo aj ľudí, ktorí to pozorujú, ktorí hovoria, že môže sa hlasovať aj proti takému niečomu, proti vydaniu na pred súd politika. Tie argumenty tej opačnej strany sú, že politici nie sú iní ľudia ako my, tak prečo majú takúto poistku? Čo sú nad ľudia? Prečo by mali mať poistku? No lenže tá poistka je v ústave, že tak to potom my hovoríme, že prečo je to v ústave? Tak potom stojí správne otázka. Nie, že prečo v súlade s tou ústavou niekto hlasuje za alebo proti. Tak potom to zružme v ústave. A k tomu mám iba jednu poznámku, že ja si myslím, že je správne, že je také niečo v ústave pre extrémne prípady.
Napríklad výborný ústavný právnik, starý pán Trimaj, povedal, že napríklad, keby nejaká väčšina chcela získať, povedzme, ústavnú väčšinu a tým pádom by nejakého poslanca vydala na trestné stíhanie, alebo teda vyšetrovateľa, moc by to urobila tak, ako sme zažili za Fica, že by vyšetrovateľia obvinili nejakého poslanca len na to, vedeli by, že to je nesprávne, ale len na to, aby sa získala nejaká väčšina a pridal sa nejaký ústavný zákon, ktorý by zrušil demokraciu, povedzme. Tak na to je dobré, aby to nebolo len v rukách vyšetrovateľov, ale aby aj poslanci mali možnosť tomu, povedzme, zabrániť. V extrémny prípad to je, ale preto je to v ústave. Alebo keby bolo zrejme, že celé je to vymyslené, lebo nejakí vyšetrovateľia, jak sme mali za Mečiara, tzv. Vyšetrovateľia stredoslováci, sú na to, aby nejakú vec zakryli, alebo naopak, aby niekoho potopili. Tak vtedy zase je dobré, že máme parlament, však sme parlamentná demokracia, a pre takéto extrémne prípady je správne, aby tam bola táto poistka. To neznamená, že poslanci sú viac ako iní ľudia. To len znamená ochranu demokracie. To len hovorím principiálne. Tento prípad, ale není... Toto není ten extrémny prípad. Tu nič také nehrozilo. Namiesto Fica by prišiel znova poslanec Smeru. Čiže tu nehrozili nejaké zmeny pomerov alebo niečo také. Čiže v tomto prípade považujem to hlasovanie tých, ktorí boli proti, za nerozumné, nelogické, nahrádzajú súdy. Ale samo o sebe, že existuje niečo ako imunita v takejto veci, je podľa mňa správne. No, ty si naznačil trošku, že ako keby tie reakcie tých politikov tesne po tom hlasovaní boli až také príliš nadnesené. Tak vráťme sa ešte k tomu, ak sa chceš k tomuto vyjadriť, čo hovoril Števo, kľudne to urob, ale rád by som sa ťa spýtal k tým reakciám politikov, lebo o niečom to predsa len vypovedá. Tak myslím, že za zmienku stojí tie koaličné reakcie, pretože tie opozičné, tam to, že Robert Fico oslavuje a sa snaží tváriť, že to je väčšie víťazstvo ako v skutočnosti je, tak to sa mi zdá byť pochopiteľné a očakávateľné, ale tie reakcie v koalícii, to je vždy zaujímavé, pretože je to jednoducho dôkaz toho, že tá koalícia nie je úplne homogénna, že nefunguje ľahko, pretože tie spory medzi Richardom Sulíkom a Saskou na jednej strane a Igorom Matovičom alebo Borisom Kolárom na druhej strane vnútri v tej koalícii bobtnajú v podstate 2 roky. Čiže to sa v nejakých podobách, v takých vlnách sa to znova a znova dostane na verejnosť. Otázka je, ako to funguje, keď sú zavreté dvere a akým spôsobom dokážu existovať. A na to podľa mňa je dobré vždy sa pozerať na ten reálny výkon tej vlády. A preto hovorím, že to nie je len toto hlasovanie, kedy sa ukázalo, že vlastne tá koalícia nie je v skutočnosti v takej podobe ako na papieri, ale to boli aj tie hlasovania o nemocniciach, súdnej mape, obranná zmluva so Spojenými štátmi. To sú len tie posledné 363, to sú paragraf 363, ktorý dáva moc generálnemu prokurátorovi na to, aby v podstate vytiahol z väzenia aj Vladimíra Pčolinského alebo kohokoľvek. Tých príkladov je ale oveľa viacej, kedy sa ukazuje, že tá koalícia nie je jednotná ani v základných otázkach. Oni dokonca idú proti sebe aj vo veciach, ktoré si odsúhlasili v programovom vyhlásení a na seba štekajú viacej ako ostatní. Tam stojí naozaj za zmienku to, že máme to čierne na bielom, že proti vydaniu Roberta Fica hlasovali všetci poslanci Sme rodina a ešte dve poslankyne. No zdržali sa, ale de facto proti. To znamená proti. A ešte dve poslankyne Olano. A napriek tomu Igor Matovič a strana Olano ako prvú reakciu povie, že Richard, to je sa aj za to Richard Sulík. Čím to je, že na tom Sme rodina nevidí žiadny problém, ako keby? On včera som ho počúval a povedal, že však ja som mu to v súkromí povedal a všetko je v pohode. Čím to je podľa teba? No, asi si, však vy dve si pamätáte tú vládu, ktorá prišla po Mečiarovi, prvú a druhú vládu po Mečiarovsku, tak v tej prvej vláde bola SDL, strana demokratickej ľavice, bývalá komunistická strana. No. A v tej druhej bola zase strana ANO, Pavla Ruska, toho, ktorý je dneska zatvorený a ktorý je podozrivý z vraždy a z ďalších vecí. Tak zrejme na Slovensku sú vždy také pomery, že keď to lepšie má vyhrať, vždy tam musí prizvať ešte takú, že úplne nekonzistentnú vec, teda
čo sa týka väčšiny tej vlády. Tak aj teraz sa to stalo, že na to, aby bola ústavná väčšina, lebo vtedy hovorili, že treba ústavnú väčšinu na rôzne zmeny ústavné, súdne a všelijaké, tak prizvali Borisa Kollára. To je jeden rozmer toho a tým pádom je to úplne nekonzistentná vláda, tak ako aj bola tá z SDL a tak ako bola tá s Pavlom Ruskom. Iný problém ale je, to by samo o sebe, dobre, také sú pomery na Slovensku, na to máme, tak dobre, čo s tým urobíme, no? To by nebolo to najhoršie. Ale aj v tej prvej reformnej vláde po Mečerovi, aj v druhej, to bolo tak, že to SDL netvorili jadro tej koalície. To neboli, že rozhodujúce sily. Boli také, že niekedy robili problémy, niekedy hlasovali za pád vlády a všeličo. Ale v zásade to neboli tie strany jadra tej koalície. Problém tejto vlády je, že Igor Matovič sa rozhodol, že jadrom tejto koalície bude on a Boris Kollár. Ale to je už potom problém. Potom to už není, že tri nejaké strany a jedna nekonzistentná, lebo takú väčšinu potrebujeme. Potom je to, že jadro je nekonzistentné a to potom vytvára všelijaké problémy. Prečo to tak je? Je to tak preto, že tým pádom má Igor Matovič pohodlnú väčšinu v tej koalícii na to, aby mohol rozhodovať, lebo Boris Kollár nerobí politiku v tom zmysle, že by prekážal Igorovi Matovičovi. Čiže pre Matoviča je to výhodná vec. Je to dosť škaredý pohľad, na rozdiel od tých dvoch tiež veľmi problematických reformných vlád, toto je, že ešte škarečí pohľad, ale akože s tým sa asi každý musí zmieriť, že buď toto, alebo potom opačná vláda. No. Čo je ale akože taký vážne, dobre, dva vážne problémy v tom vidím. Jedna, že teraz to je priznanie v priamom prenose, že keďže bol obvinený, alebo obžalovaný obvinený poslanec Smerodina Borgula, tak mne sa to zdá, že priezračné, že tak nemôžeme teraz hlasovať za vydanie Roberta Fica pred súd, lebo potom musíme tak hlasovať aj čo sa týka vlastného poslanca, a to predsa nie, lebo my, ako oni hovoria, bijeme bandu, čo to je ináč hrozné, že tieto mafiánske, alebo čo sú to za, ja ani neviem, čo sú to za výrazy, sa tu používajú ako argument v normálnej politike, že teda však my, inými slovami, my držíme spolu za akýchkoľvek okolností. Aj keď náš poslanec je obvinený, aj keď je to rovno pravda, nevadí, my budeme hovoriť, že není, lebo on je od nás. To sú vlastne naši ľudia. To je vlastne to, ako to bolo predtým, len sa to tak netvári, ale je to vlastne to isté. Druhá poznámka je k tým dvom poslankyňam. Že prečo hlasovali proti, Katarína Hatraková a Romana Tabak. Tak oni hovoria, že ale veď to musíme akože zvažovať, to je citlivá vec, lebo politici a len tak zatvárať niekoho, alebo teda dávať pred súd tú možnosť. No. Tak k tomu chcem povedať toto, že tie dve poslankyne kandidovali na kandidátke Olano. A Olano hovorilo, čo pred voľbami? Čo hovorilo pred voľbami? Že treba tých politikov pozatvárať. Tak ak som taký citlivý, že politici nemajú rozhodovať o zatváraní, tak nemôžem potom kandidovať za takú stranu. A ak za ňu kandidujem, tak potom som úplne mimo, keď po dvoch rokoch poviem, že ale vlastne politici nemajú o tom rozhodovať, však ste kandidovali za stranu, ktorá to preháňala s týmito slovami. Tak prečo? No, že to sú podľa mňa výhovorky. Ja ináč v skutočnosti naozaj neviem skutočnú motiváciu. Neviem, tušíš nejakú špekuluje motiváciu sa týchto dvoch? Ale netuším. Ale tieto vyjadrenia, že to by bolo za hranicou, keby politici rozhodovali o väzbe, neväzbe, jednak nerozhodujú, vôbec nerozhodovali o väzbe, iba o tom, že môže ísť pred sudcu, ktorý rozhoduje o väzbe. Ale úplne bizarne to znie od poslankyň, ktorých predseda hovoril o tom, ako treba všetkých pozatvárať. Matúš, vy ste v tvojom denníku, alebo vo vašom denníku napísali, neviem, kto to napísal, možno aj ty, že táto vláda už nepríjme žiadne reformné zákony, že už na to jednoducho nemá silu. Čo je asi pravda. Ako vidíš to, akým spôsobom sa v tejto kríze, lebo je to svojím spôsobom kríza, chová súčasný predseda vlády? Eduard Heger je za každým v takýchto situáciách v tieni Igora Matoviča, pretože Igor Matovič kričí a prská. Čiže a to Eduard Heger nerobí. Tak pozrime sa, čo robil Eduard Heger. Na moje prekvapenie dvakrát verejne vystúpil pred tým hlasovaním o Ficovi. Mal dva facebookové statusy, kde jednoznačne hovoril, že majú poslanci vydať Roberta Fica.
keď napísal ten druhý, čo bolo pár, myslím, že nejaké 2 hodiny pred tým samotným hlasovaním, tak musím priznať, že som si hovoril, že dobre, tak zvládli základnú matematiku a dokázali napočítať do 76, alebo teda dokázali presvedčiť nejakú skupinu poslancov, aby odišli zo sály, aby teda sa neprezentovali. Lebo hovoril som si, že premiér takýmto spôsobom sám osobne sa vkladá do toho, že verejne hovorí, že aké to je dôležité. No, tak prekvapenie, čiže matematika neúplne im zafungovala. Čiže Eduard Heger sa pokúsil svoj vplyv na to použiť, aby presvedčil poslancov, že majú vydať Roberta Fica. Ale nevieme o tom, či použil všetky páky, ktoré naozaj mal. A či to považujú naozaj za také dôležité. Čiže či naozaj povedal Eduard Heger alebo Igor Matovič Borisovi Kolárovi, že toto nie je zlúčiteľné z tejto koalície. Čiže zjavne asi nie. No a teraz pred pár desiatkami minút vydal Eduard Heger nová stanovisko, kde vlastne vysvetľuje, že to je chyba, že to je smutné, ale že on sa nevzdá a že vlastne bude bojovať ďalej, pretože tá vláda má zmysel. V princípe s ním súhlasím, lebo tá alternatíva je naozaj katastrofálna. Čiže dôvodov na to, aby pokračovala táto vláda, viem ako keby pomenovať viacero. A od vojny na Ukrajine je to aj jeden zásadný dôvod, a teda to je naozaj, že Rusko a vôbec náš vzťah k svetu a k okoliu. Ale ak si predstavujeme, že premiér je človek, ktorý je lídrom koalície, ak si predstavujeme, že to je človek, ktorý dokáže vlastne získať podporu pre svoje rozhodnutia, a zopakujeme, že koalícia mala pred tým hlasovaním 90 hlasov a on získal 74, tak ja netvrdím, že to bolo hlasovanie o dôvere Eduardovi Hegerovi, lebo nebolo, lebo to nespojil. Ale nejaký typ signálu, že Eduard Heger nemá úplne silnú pozíciu v tej vláde, nám to znova dáva. No a Iveta Radičová bola jeden čas v podobnej situácii, keď bola premiérka, že bola premiérka, ale šéfoval strane Mikuláš Zurinda spolu s Ivanom Miklošom. Áno, de facto. No. A niektorí ľudia jej vtedy radili, že mala by sa pokúsiť o to stať sa šéfkou strany. No, mal by sa o to pokúsiť Štefan Heger? A aj teba sa spýtam potom. Tak bolo by to prirodzené, aby predseda vlády, ak je úspešný, sa snažil aj byť predsedom strany, lebo potom má väčšie slovo napríklad v takýchto krízách a kauzách. Ale rovnako ako Iveta Radičová, rovnako Eduard Heger, nie sú na to povahy proste. A to, ja im to vôbec nevyčítam, že tak proste, keď nemáš na to povahu, že ideš do... Lebo to je ťažký boj. Toto urobiť je aj v prípade Dzurindu, aj v prípade Matoviča, že to je, že bratovražedný boj nastane, že teda kto z koho. Môže to skončiť rozdelením klubu, strany na dve časti a tak, je to ťažké. Ale ľudia, ktorí akože robia politiku tak, že to je akože správny súboj, idem do toho, tak tým to nevadí. Ľudia, ktorí sú trocha citlivejší na takéto veci, alebo menej odvážni na takéto veci, tak do toho nejdu. Čiže bolo by to zdravé aj pre vládu, aj pre Olano, ale obávam sa, že Eduard Heger, ako ho poznám, na to nemá povahu. No, aby sme boli fair k Hegerovi, tak podľa mňa to porovnanie s dvojičkou Iveta Radičová a Mikuláš Zurinda nie je úplne presné, pretože môžeme mať rôzne pochybnosti o tom, že aká bola SDKU strana, ale bola to stále strana, ktorá mala normálne svoje štruktúry. Olano nie je strana. Olano je jednoducho privátna firma Igora Matoviča, kde o kandidátke a o peniazoch a o všetkom rozhoduje Igor Matovič a možno teda ešte nejakých pár ľudí. Čiže ten súboj, ktorý by zviedla Iveta Radičová s Mikulášom Zurindom, by bol určite tak, ako to presne ty popisuješ, ale v nejakom bode by bola šanca, že tá strana by dokázala, keby sa rozhodli, keby zahlasovali, tak by dokázali nejakým spôsobom to spracovať. Možno by to došlo k deleniu, možno by došlo k rozpadu, ale dokázali by to spracovať. V prípade Olano si myslím, že to za predpokladu, že by to malo znamenať konflikt Eduarda Hegera s Igorom Matovičom, by to muselo znamenať koniec, pretože musel by si Eduard Heger, myslím, zakladať novú stranu. Ale s poslancami, ktorí by k nemu prešli, áno, to by sa dalo. Áno, to sedí, len je to trocha komplikovanejšie ešte situácia. A úplne súhlasím s tým, že jednoducho Eduard Heger nie je na to povaha, že on je takto. On sa na to podľa mňa pripravuje. Ja no si myslím, práve, že on sa na práve. To mentálne pripravuje a to naznačuje v takých situáciách, kedy sa mu zadarí, tak vlastne tak ako keby sa trocha vystrie, narovná a vtedy naznačuje, že jedného dňa to príde.
Ale teda prešiel už viac ako rok a nič nenasvedčuje tomu, že by to malo prísť zajtra. No? Poviem dva dôvody, že prečo o tom vlastne hovoríme, že to není, teda nehovoríme o tom, pretože by sme nemali radi Matoviča a mali radi Hegera a preto by sme chceli, aby náš favorit bol predseda, alebo nebol. Mne to je jedno, kto je predseda Olano z hľadiska nejakých osobných vecí. Ale už len príklady z posledných dní, že čo škodí Olano. Aj percentám Olano, aj popularite, aj všetkému, aj budúcnosti. Keď bol ten odporný meeting v Nitre proti prezidentke, tak Igor Matovič dal taký status, aký už len on dá, že akože sa zastane prezidentky, ale zastal sa jej tak, že jej vlastne vynadal. A to sa nerobí v tej situácii. Môžem si myslieť, čo chcem o politickom superovi, alebo neviem kom, prezidentke, ale hen v tej situácii povedať, že nemám ju rád, lebo je taká a onaká, je úplne nevkusné. Druhý podobný príklad teraz, po tom hlasovaní, to už Matúš spomenul, hlasmi mojich poslancov, mojej strany to neprejde dvoma a ja ako reakciu poviem, že vidíte, tá SAS chce vy odísť z vlády. Čo to s tým má? Jaká SAS chce odísť z vlády, že o týždeň, keď príjmeme nejaké zákony? Čo to s tým má? To je, že v tejto situácii s tým nemá nič spoločné. Je to akože zákernosť. Aj voči prezidentke, aj voči SAS. A to si myslím, že bez ohľadu na sympatie a nesympatie k Olano, ale že to v jednej z vládnych strán veľmi škodí a preto by bolo oveľa zdravšie, keby na čele mali politika, ktorý by bol vecnejší a férovejší. Nechceš tomu dodať nič? No, ja som videl taký posledný prieskum ako, určite ste ho videli, a tam, keď som si zrátal tie hlasy, tak podľa toho prieskumu som mal trošku aj radosť, lebo bolo jasné, že Fico s nikým nezloží vládu. Áno, a že Matovič a Saska a Kolár by spolu s KDH ešte s Progresívnym Slovenskom tú vládu mali šancu zložiť, mali by myslím jeden alebo dva hlasy na polovičnú väčšinu. No a tak ešte sa vrátim k tomu Hegerovi. Matúš, a nebolo by predsa len lepšie, keby sa Heger o niečo také pokúsil, lebo to Olano sa bude furt mocasať niekde medzi 6-8%. Tak ja si myslím, že dlhodobo to nie je udržateľné pre to Olano samotné. Preto si aj myslím, že toto hlasovanie v skutočnosti nie je problém pre vládu ako takú. Najväčší problém je to pre Olano. Olano jednoducho urobilo z zatvárania politikov svoju hlavnú agendu a teraz sa ukázalo... Teraz čo? Teraz akože ja súhlasím so Štefanom, že to hlasovanie nie je katastrofa v zmysle, že... Koniec. No, z hľadiska prípadu Fico to vôbec nie je až taká zásadná vec, ale politici, aj tí koaliční, mali v podstate túto jedinú možnosť vstúpiť do toho prípadu. A to bola jediná možnosť, že umožniť súdu, aby rozhodoval o väzbe alebo neväzbe Roberta Fica. Inak v tom nehrajú žiadnu, ale naozaj žiadnu úlohu. Igor Matovič rád hovorí, že to oni rozviazali ruky policajtom. A... No, je to trošku pravda. No, úplne pravda. No, je to úplná pravda. Ale to znamená, to bolo ako keby, povedal by som, že negatívny akt. V zmysle, že prestali brániť tomu. Áno. Ale oni aktívne. Akože dobre vymenili nejak, ministra vymenili a urobili tieto opatrenia, ale v skutočnosti to majú v rukách policajti, prokurátori a mali by o tom rozhodovať sudcovia. A teraz mali v parlamente jedinú možnosť aktívne do toho vstúpiť a aj to pokazili. Čiže tam je tento problém. A ten prieskum, tak ja by som nebol taký si istý, že ten Boris Kollár a Smerodina naozaj patria do tejto partie a že v skutočnosti nemajú bližšie nakoniec k tej partii tých Vyťuzov okolo Fica. Ale čiže... ani s Vyťuzmi by nemali väčšinu, myslím. S Borisom Kollárom by mali. Áno, s Borisom, ale to by musela tam byť aj republika a fašisti a tak. Čo... Po týchto hlasovaniach a podávaniach si rúk už není úplne vylúčené. Čo? Po tom, čo spolu vystupujú na mítingoch, po tom, čo akože, Robert Fico... Kolár, vieš, že... No veď áno, ale veď... Boris nemá problém. No iba jedna veta k tým prieskumom, že poprvé prieskumy sú 2 roky pred voľbami úplne irrelevantné, ale niečo možno naznačujú, iba nejaké trendy, alebo čo. My máme takú zlú vlastnosť na Slovensku, že všímame si taký povrch a nevšímame si, že čo to v skutočnosti znamená. Že na povrchu si všimneme, že vedie Hlas a druhý je Smer, koniec sveta. No a potom, keď si spočítame percenta Smeru a Hlasu a percenta tých ostatných, tak zistíme, že sú rovnaké. Že to není tak, že oni vyhrávajú a tí prehrávajú. Je to, že rovnaké. A rozhodne o tom, že či Kolár sa pridá tam alebo tam. Ale to je iná emócia, než si povedať, že
Smer a Hlas sa tu prevalcujú. No neprevalcujú, neprevalcujú. Budú potrebovať nejakých ďalších, alebo tí ďalší, keď sa spoja, tak tí nebudú vo vláde. Čiže není to žiadna katastrofa, ani to není žiadna radostná správa tie prieskumy. Čo je zaujímavé, bude rozhodovanie Smer rodina, ináč ani po dvoch rokoch v koalícii a predtým, koľko 4 roky boli v opozícii, ja neviem odhadnúť nejakým spôsobom správanie Smerodina v jednej, druhej a tretej kauze. Neviem, že to rozhodne o tom momentálne to, že či nejaký ich človek v tom je zainteresovaný alebo není, či oni tam majú nejaký biznis alebo nemajú, či nejaký ich človek je obvinený alebo není. Od toho to závisí, nie od toho, že aký majú program, čo si myslia o svete alebo tak. Čiže z tohto hľadiska, keď budú za 2 roky voľby, Po 30 rokoch skúseností so slovenskou politikou by som ja netrúfol si povedať, že s kým pôjde Smerodina. Vôbec. Že, aj keby bolo, že aj v jednom, aj v druhom prípade budú vo vláde dôležití, tak neviem, či by si vybrali Smer a Hlas, alebo tých ostatných. Neviem to povedať, čo je ináč šialené, že to je tak nevyspytateľná vec a to je oveľa škodlivejšia vec pre politiku. Tak, a tam môže rozhodnúť napríklad to, čo bude s Vladimírom Čolinským, že aký, čo bude s Martinom Borgulom, áno, čo bude akurát v danej sekunde s ktorým konkrétnym poslancom. A tá nevypočítateľnosť a nepredvídateľnosť konania Sme rodina a vôbec Borisa Kollára ako osoby je akože komplikácie, je to jednoducho premenná, ktorú nevieš počítať v tej rovnici. Ale keď toto si odmyslíme, tak už teraz myslím si, že môžeme povedať, že tie voľby, či budú o pol roka, o rok alebo o 2 roky, a ja si myslím, že budú o 2 roky, že budú v tom riadnom termíne, tak to bude znova veľmi tesné. To bude jednoducho, buď to bude znova taký ten slovenské šťastie, že o pár hlasov to dáme a zostaneme v civilizovanom svete, alebo tentokrát sa myslím, že naozaj, že ponoríme veľmi hlboko do bahna. Bude sa Robert Fico mstiť? Tak on to kričí. Myslím si, že teraz nechcem robiť paralelu, že Robert Fico a Vladimír Putin, ale máme... Zjavne sa nám to deje ako ľuďom. Alebo teda mne sa to deje. Ale nebol som v tom sám. Že máme tendenciu nebrať vážne to, čo nám tí politici rozprávajú. Že Putin nám hovoril, že on vlastne... Chce vrátiť k Sovietskému zväzu. Že presne tak, on nám to hovoril, on nám vlastne veľmi presne pomenoval, čo urobí, a my sme to ako Západ strašne dlho brali, že to sú len také ako keby... Bu. No a to isté Robert Fico. Robert Fico nám presne predsa hovorí, že keď sa dostane k moci, tak sa pomstí novinárom, prokurátorom, policajtom, sudcom. Všetky. Zavre všetky možnosti na to, aby sa toto robilo. Zavre špeciálnu prokuratúru. Čiže ak bude mať možnosť, tak to čo je otázka, či takú možnosť bude mať, tak to urobí. Podľa mňa pre príbeh Roberta Fica je v tomto momente strašne dôležité to, že on sa dostal do situácie a v tomto momente okrem fašistov, ktorí z času na čas budú čeliť obvineniam, pretože jednoducho sa správajú ako fašisti a porušujú zákon podľa mňa, tak okrem toho je on vlastne veľmi výnimočný prípad v tom, že je to bývalý premiér, ktorý bojuje o to, aby bol znova premiérom, ale v tomto momente je to tak, ako hovorí Romana Tabak, už som rozhodnutý, viem, ako to bude, bude to tak 50-50, tak je to 50-50. Robert Fico môže byť o 2 roky vo väzení, ale môže byť znova aj kandidátom na premiéra. A to je výnimočná situácia, pretože jeho to tlačí do extrémnych poloh, do extrémnych prejavov, vulgárnosť, agresívnosť, hecovanie ľudí naozaj k násiliu, totálne klamstvá, absolútne jednoducho popiera všetko, čo kedy urobil, lebo mu ide naozaj o krk. Čiže takto bojovať politický zápas, takto to vlastne myslím, že nemá takmer nikto. Na Slovensku určite. Ešte jedna poznámka k tomu, že čo by sa stalo. Ja si ináč myslím, že Robert Fico už nebude predseda vlády nikdy, že ten čas sa skončil, to tak býva, aj s Mečiarom to tak bolo, že on aj vyhrá potom ešte nejaké voľby, ale už ide stále dole vodou, až je dneska pri pasení kôz, alebo čo robí. Takže myslím, že Robert Fico už svoj čas si užil, svoj čas slávy. Ale čo sa týka toho revanšu, to je také zaujímavé, že on teraz hovorieva často, všimnite si to, že musíme skončiť s tým, že budeme akože politický boj viesť trestnými stíhaniami alebo teda zákonmi. Inými slovami on hovorí, že počúvajte politici, však sa musíme dohodnúť, že medzi sebou si nebudeme robiť zle. Môžeme sa kritizovať, môžeme si nadávať a nenávidieť sa, ale nemôžeme sa navzájom zatvárať.
Z toho by sa dalo tak usúdiť, že keby sa dostali k moci, tak budú zase kričať neviem čo, ale nebudú svojich politických súperov zatvárať. To, a to znie pekne, nie? Že, akurát, že to je pravda. Akurát, že on už ukázal, že ako to myslí. V minulosti však on používal trestné veci na diskreditáciu politických súperov, tak na, ako môže teraz hovoriť opak? Veď on to tu zaviedol, nie Matovič, on to tu zaviedol, že Viď Kiska, Viď všetky veci, nie, ale myslím voči politikom, že voči Matovičovi, voči ďalším ľuďom. On dával trestné oznámenie. Zneužíval tie informácie na to, aby oni boli stíhaní, nie aby boli diskreditovaní, aby boli stíhaní. Čiže keďže to robil predtým, než mu bolo takto v úvodzovkách ublížené, tak o čo viac to bude robiť na budúce. No však podal aj dokonca na Ivetu Radičovú. Na Ivetu Radičovú, ďalších politikov, na novinárov podával trestné oznámenie. Čiže to sú také, on sa tvári rozhorčenie, že teraz niekto podá trestné oznámenie na Luboša Blahu alebo na nejakého podobného zločinca, ale pritom v minulosti robil presne to isté a robil to teda naozaj, že intenzívne. Čiže ťažko sa ako keby orientuje v tom, že čo myslí vážne a čo sú akože úplne... Ale na skutkoch to vidno. Skutky sú jasné. Ja keď som bol včera v tom parlamente, keď hlasovali o ňom, tak potom hlasovaní bolo vidieť na ňom takú úľavu, ale on tú úľavu zakrýval. A chodil po tých ľuďoch, ktorí teda spôsobili to, že nepôjde pred toho sudcu, došiel, podal ruku Pellegrinimu, podal ruku fašistom. Ja si myslím, že toto by nás čakalo, ak by teda mal možnosť zostavovať alebo byť v takej vláde, tak by to bola takáto vláda. No. Tam, akože to, mňa najviac vizuálne, mňa najviac zaujívalo podanie ruky s Pellegrinim. Áno. Preto, lebo to je taký dvojročná hádanka tu je pred nami, že čo vlastne ten hlas, s kým bude chcieť teda ísť, akých bude chcieť v budúcnosti byť, smerácky alebo normálnejší. A niekedy sa zdá, že viac smerácky a niekedy sa zdá, že normálnejší. Podľa toho s tými americkými základňami boli miernejší ako hlas. Ako smer. Ako smer. Čiže niekedy to nevieš. No. A teraz v takejto veci mne sa tak zazdalo, že vlastne to bolo podanie si rúk, že však my sme tí smeráci, že však vieme. A nielen emocionálne, alebo nielen kvôli tomu jednému hlasovaniu, ale preto, lebo aj ľudia z hlasu čelia všelijakým veciam. Pellegrini. Tých, samotní Pellegrini, Erik Tomáš je tam spomínaný a ďalší ľudia. Guvernér Národnej banky Kažimír, ktorý je skôr hlasák ako smerák. Že oni sami majú na sebe, na chrbte túto záťaž a v takýchto chvíľach, keď sa nejde o to, že čo, aké budeš mať reči o sociálnych dávkach a o tom, ako pomôcť chudobným, ale keď ide o akože keď to ide na dreň, tak v takýchto chvíľach sa nakoniec ukáže, že hlas a smer vždy hlasujú spolu. A ja sa obávam, že ten náklad, ktorý majú na svojich chrbtoch z minulosti, ich bude že to bude neustála gravitácia, že budú musieť byť spolu. Ale teda dodávam, že aj tak im to podľa mňa nebude stačiť na to, aby boli vo vláde. Dobre. Ropa. Európa sa rozhodla, alebo teda orgány Európskej únie sa rozhodli, že teda sa odstrihneme od tej ropy. Poľsko už ropu dávno neberie od Rusov. Bulharsko tiež už zo pár dní nie. Richard Sulík žiada o nejakú veľkú výnimku. Ja som robil taký rozhovor s Karolom Hirmanom, však vy ho máte, vám prispieva do denníka jen dosť často. A tam Hirman povedal, že však Sulík nebráni Slovensko, ale bráni MOL, áno. No tak otázka pre obidvoch. Čo si myslíte o postoji Richarda Sulíka v tejto ropnej kríze, ktorá celkom nepochybne prichádza? On to prežíva, Richard Sulík, veľmi osobne a intenzívne. Má pocit ako keby nedocenenosti, pretože on sa tvári, že vlastne bojuje za Slovensko a bojuje za to, aby Slováci mali benzín, naftu a plyn, aby mali teplo. A teda všetku kritiku berie ako vlastne útok na predsedníctvo. Tie argumenty sú komplikované, pretože ja nie som odborník na túto tému, ale z toho, čo som si prečítal, z toho, čo sa snažím pochopiť tú situáciu, je jasné, že to je ťažké rozhodnutie pre celú Európu.
ale ak to rozhodnutie zúžime iba na excelovskú tabulku, aby som to teda vrátil späť k Richardovi Sulíkovi, tak pre Slovensko to je väčší problém ako pre mnohé iné krajiny v Európskej únii. Ale snáď politika nie je iba o peniazoch a o tabulkách a o jednoducho nejakom nakoniec pohodlí. Snáď je to aj nejaké vážnejšie rozhodnutie. A ja teda som z toho troška nervózny, hlavne nie z toho, že Richard Sulík bojuje za výnimku. Myslím si, že bojovať za výnimku je úplne OK. Aj Češi už to urobí. Presne tak, robí to aj Česká republika. Ale spôsob, ako to robí, sa mi zdá byť zvláštny, pretože nehrá otvorene, nehrá fair. Neponúka argumenty, ktoré by ukazovali, ako na tom naozaj Slovensko je. Tá komplikácia je presne v tom, čo povedal Karol Hirman, čiže komplikácia je v tom, že náš Slovnaft a naše rafinérie sú nie sú štátne, ale sú v skutočnosti ovládané maďarskou rafinérkou, maďarským molom. A tam do toho vstupuje Orbánova politika, špeciálne Orbánove vzťahy s Ruskom. A jednoducho podľa odhadov odborníkov by Slovensko neprišlo, nebolo by jednoducho, v momente, kedy by sme prestali brať ruskú ropu, by sme neboli bez ropy a bez plynu. Tie alternatívne cesty už teraz nejaké sú a tá vláda by mala robiť všetko preto, aby tie alternatívne cesty dobudovala aj za cenu toho, že to bude drahšie. Lebo mne sa zdá hlavne naivné zo strany Richarda Sulíka, že ako keby to bolo niečo, čo máme stále pod kontrolou. Ako keby my sme si mohli povedať, že budeme mať výnimku a ešte budeme 2 roky alebo 3 roky brať ruskú ropu. Ale poprvé, my neovládame Vladimíra Putina a to, akým spôsobom on sa bude rozhodovať. Po druhé, už včera nám odkázali z Ukrajiny, že tie ropovody idú cez Ukrajinu a oni môžu do toho vstúpiť nejakým spôsobom. A po tretie, v nejakom bode si myslím, že treba hovoriť s ľuďmi priamo a otvorene. A o čo vlastne ide? O čo vlastne ide? A tunak jednoducho sa na našej východnej hranici odohráva vojna, zomierajú ľudia iba preto, že Vladimír Putin zaútočil na Ukrajinu. A tú vojnu financuje z veľkej časti peniazmi, ktoré my platíme za suroviny, za plyn, ropu. A ak toto považujeme za, že to je v poriadku, ak sa s tým ako spoločenstvo, ako ľudia, ako obyvateľia Slovenska, ako obyvateľia Európy vieme zmieriť, tak potom OK. Ale diskutujme o tom otvorene a normálne a netvárme sa, že to je iba o tom, že či poskočí cena benzínu alebo poskočí cena vykurovania. No, cena benzínu, prepáčte, fan, poskočí tak či tak, ale však včera večera alebo dnes dopoludňa tie poľské rafinérie povedali, že bez problémov budú celú strednú Európu zásobovať. Tak potom sa ja pýtam, prečo ten Sulík tak bazíruje na tom, aby tá ropa z Ruska tiekla do molu. A moja odpoveď je taká, že kvôli ziskom molu, mýlim sa. To by naznačovalo, akože on je zainteresovaný na ziskoch molu, to si nemyslím, že by to bolo akože nejaké zištné z jeho hľadiska. Tak poprvé, on je minister hospodárstva. Minister hospodárstva sa pozerá na veci, a je správne, že sa pozerá na veci ekonomicky, lebo však na to je minister hospodárstva, on je za to zodpovedný, že či tu bude teplo, či tu bude ropa, či tu bude plyn a tak. A keď nie, tak čo s tým urobíme? To je jeho úloha, čiže je správne, že sa tomu venuje. Druhá vec je, ten MOL, ale aj VŽ Košice a neviem, Duslo Šala a tak, to sú súkromné firmy, niektoré zahraničné, ale zamestnávajú ľudí u nás a odvádzajú dane tu a robia zamestnanie za šeličo, čiže to není zase také jednoduché, keďže my sme zdedili ešte od komunizmu a aj potom, že sa moc nediverzifikoval priemysel, sme zdedili proste velikánske fabriky, ktoré sú často jediným zamestnávateľom v širokom okolí a v takom prípade minister hospodárstva musí zvažovať, že či tá veľká fabrika prežije alebo neprežije, alebo či bude mať problém alebo nebude mať problém. S tou ropou je ešte ďalší problém, že tá ruská ropa je iná ako tá západná ropa a tým pádom Slovnaft by musel niečo prerobiť a to netrvá týždeň, ale pár mesiacov, ak som sa dobre dočítal, neviem. Čiže není to také jednoduché, ako by sme si želali. Je to proste ťažká vec. Ešte to skomplikujem. Minister hospodárstva je okrem toho podpredseda vlády a je politik, je koaličný politik. A teraz, keď
urobíš nejaké rozhodnutie, ktoré je síce správne, ale spôsobí to, že ľudia sa na teba tak nahnevajú, že zvolia potom tú proruskú vládu vlastne, tak čo si tým dosiahol? Dosiahol si, že na chvíľu správny krok a na 5 rokov katastrofu pre tú krajinu. Čiže ešte musíš zvažovať aj dôsledky svojich rozhodnutí. To neznamená, že máš sa riadiť verejnou mienkou, ale musíš to zvažovať, že keď sa zvýšia ceny všetkého a ľudia budú nespokojní, lebo to nebudú chápať, alebo to budú odmietať, alebo sú proste takí, že sme sebeckí, tak aj to musíš zvažovať, že aký to bude mať dôsledok. No a teraz... Ja napriek tomu by som bol za to, aby sme tú ropu vypli, aj aby sme plyn vypli. Lenže to treba ľuďom vysvetľovať. To, akože no. Vypnúť to iba je také, že a čo tu machrujete, že to vypnete ako prvý, alebo čo? A vtedy má ten volič pravdu, že čo? Ale keď mu povieš, že ale my to nevypíme preto, aby sa zvýšila cena, naopak, my nechceme, aby bola vysoká cena. My chceme v budúcnosti, aby to bolo práve, že férová cena. Ale vy, ktorí ste nás volili, tak vy ste za slobodu, nie? Vy ste za to, aby sme my ako Slovensko alebo ako Európska únia mohli si tu žiť slobodný život. A to, čo sa deje na Ukrajine, to není uzavreté hranicami Ukrajiny. Veď sa pozrite teraz na Moldavsko a pozrite sa na Bielorusko a pozrite sa, čo sa bude deť v Gruzínsku. A potom si položte otázku, že a nebude sa to a v prípade úspechu Ruska vo všetkých týchto frontoch, nebude sa to rozširovať a nebude sa to týkať Pobaltia, Slovenska a ďalších krajín. O to tu ide, že či veľké Rusko sa vráti, ako geograficky veľké Rusko, sa vráti k koncepcii Sovietskeho zväzu, kde Rusko bude rozhodovať o okolitých krajinách, o svojom okolí celom. A ak to nechceme, lebo sme malá krajina, my sa nevieme postaviť ani len ako Ukrajina voči Rusku, tak ak to nechceme, tak čo máme robiť, voliči? Tak máme sa proti tomu nejako postaviť a brániť, aby ste vy mohli žiť slobodne? Ale to je potom iná reč, než keď sa len povie, že zatvoríme alebo naopak nezatvoríme, bez vysvetlenia. A mne sa zdá, že v tejto, to je zložitá vec pre bežného človeka, prijať zvýšenie cien. Ale ja si myslím, že ľudia sú schopní prijať zvýšenie cien, pokiaľ dôjdu k presvedčeniu, že je to správne a nevyhnutné a dokonca dlhodobo aj finančne výhodné, alebo teda ekonomicky výhodné. Len si myslím, že toto ani Richard Sulík nehovorí, ale ani celá vláda, že skôr sa obmedzujú na to, že kto je za, kto je proti a ešte si to potom vyčítajú, ale tu nejde o vnútrokoaličné spory, o to, jak to urobiť, alebo koalično-opozičné, ale tu ide o budúcnosť nielen Ukrajiny, ale aj nás, Slovenskej republiky. A ja si myslím, že tak, ako oni komunikujú dobre všelijaké PR veci, lebo na to sú experti, že robiť si svoje PR, tak PR vec v takejto dôležitej veci pre celú krajinu, že úplne zanedbávajú. Páni, ďakujem. Ďakujem, že ste došli. Teším sa, že sa tu uvidíme zase nejakých pár dní. A možno aj pri príjemnejšej téme napríklad, ako je, že víťazstvo Ukrajiny. Ďakujem. Ďakujem.